My dnes budeme mať takú tému, ktorá sa volá, že Kapské mesto. Kapské mesto je moja srdcovka. Ja by som sa týmto chcela podeliť s ľuďmi o to, že proste aby sa išli pozrieť, aby sa toho nebali, lebo momentálne je to aj pomerne jednoduché sa tam dostať. Čo teda vidieť v meste? Čo ty odporúčaš určite? Čo nevynechať? A prečo? Keď človek vidí Jasnú stolovú horu a má informáciu, že lanovka premáva, tak tam má ísť na prvú. Jasne. Ideálne hneď ráno. Samozrejme, ako každé mesto, možno ešte trošičku viac to platí v tom Kapskom. Je potrebné vedieť, ktoré štvrte sú pre turistov bezpečné. Čím človek viacej vidí, tak tým má pocit, že toho vidí strašne málo a ešte má čo objavovať. Celá Juhoafrická republika a je veľkým rajom pre mäsožravcov. Typ čo ochutnať? No, ja by som povedala top štrosie mäso. Pelikán to nie je len predaj leteniek, zájazdov, pobytov a zaujímavých tripov a zážitkov najmä, ale Pelikán to je aj nekonečná studnica cestovateľov, ktorí cestujú rôznymi spôsobmi a preto sme sa v Pelikánovi rozhodli, že sa s vami budeme deliť o tieto zážitky našich kolegov a že urobíme pre vás cestovateľský podcast, ktorý vás má nainšpirovať a možno navnadiť na to, aby ste objavovali nové krajiny, nové miesta a hľadali nové zážitky spolu s nami a s mojimi kolegami. Ja som si dnes pozvala do podcastu našu cestovateľku a našu kolegyňu Mišku. Miška, vitaj. Ahoj. Miška je vášnivý typ cestovateľky, cestuje veľmi veľa a možno to má aj tak v krvi, pretože robila aj letušku. Miška lietala z Emirates, ale možno by bolo úplne najlepšie, keby si nám Miška ty povedala, že koľko si lietala z Emirates, prečo si možno prestala a čo teraz konkrétne v Pelikánovi robíš? Už je to asi 10 rokov dozadu a lietala som 3,5 roka. To boli v podstate moje kvázi cestovateľské začiatky, ktoré ma dostatočne osmelili na to, aby som vlastne objavovala nové a nové krajiny a cestovala, dajme tomu, aj sama, alebo kľudne aj s kamarátmi, s rodinou. Čiže bolo to veľmi akože inšpirujúce, veľmi obohacujúce a čím človek viacej vidí, tak tým má pocit, že toho vidí strašne málo a ešte má čo objavovať, takže je to také návykové. Je to samozrejme teda moje obrovské hobby a cestujem kedykoľvek vlastne môžem. A asi sama seba by som zhodnotila, že som veľmi taký dobrodružný typ cestovateľa, že idem aj mimo teda tej komfortnej zóny častokrát, aby som proste objavila alebo zažila niečo výnimočnejšie. A samozrejme neriskujem extra, proste mám taký ten prirodzený sedliacký rozum, kde akože, alebo tú mieru, zdravú mieru toho, že kedy viem, že ktoré veci už podľa mňa sú za čiarou a kedy už vlastne nechcem ďalej ako keby pokúšať šťastie pri tom cestovaní. To si človek podľa mňa takýto sens akože vybuduje už na základe teda tých skúseností. Čiže asi by som to tak zhodnotila, že naozaj, že mala som to privilegium precestovať naozaj veľmi veľa krajín a do mnohých sa vrátiť a no je to naozaj akože jeden obrovský životný zážitok, za ktorý som strašne vďačná. My dnes budeme mať takú tému, ktorá sa volá, že Kapské mesto. A povedz, Miška, možno, že prečo si vybrala túto tému, že prečo Kapské mesto? Alebo vieš čo, začneme tým, že koľkokrát si navštívila Kapské mesto? Áno, Kapské mesto je moja srdcovka. Bola som tam asi 12-13 krát. Wow. A bola som tam teda aj 3-krát na dovolenke. A išla by som tam kľudne znovu, lebo naozaj je to jedno nádherné miesto a má obrovské možnosti trávenia voľného času a naozaj je to jedno z najkrajších miest na svete. Aj sa všeobecne radí medzi jedno z najkrajších miest na svete. Čiže ja by som sa týmto chcela podeliť s ľuďmi o to, že proste aby sa išli pozrieť, aby sa toho nebali, lebo momentálne je to aj pomerne jednoduché sa tam dostať a nie sú tam žiadne administratívne komplikácie, čiže chcela by som motivovať ľudí. Áno, jasné, ale že po poriadku. Čo bol ten spúšťač, že si prišla do Kapského mesta prvýkrát, predpokladám, že ako letuška, si tam pristála niekde, mala si tam nejaký čas a teraz prečo si povedala, že sem sa určite vrátim. Takže v prvom rade si myslím, že to je ten prvý pohľad, ktorý sa človeku naskytne, keď príde do Kapského mesta a to je ten kontrast tej Stolovej hory, ktorá sa týči nad celým mestom a oceánu, ktorý obmýva to mesto. Takže je to jeden neskutočne nádherný pohľad, ktorý proste človek si
musí zapamätať, utkvie mu v pamäti a to je vlastne ešte len ten prvý pohľad na to Kapské mesto. Potom samozrejme tie ďalšie zákutia, keď začne človek objavovať, tak už sa to len nabaluje. Takže, ale toto je úplne že ten prvý dojem, ktorý si myslím, že každého ohromí naozaj. Takýto Ty si spomenula, že je veľmi jednoduché sa dostať do Kapského mesta, že tam nie sú nejaké administratívne komplikácie. Tak možno povedzme, že čo tam ľudia potrebujú, keď sa tam niekto vyberie a čím sa tam dostane? Ako sa tam dostane? Viac menej ako nemáme priame spojenie z okolitých štátov alebo teda blízkych letísk. Lieta sa tam teda s prestupom, ale momentálne teda je to akože bezproblémové, ten let trvá zhruba možno nejakých 13 hodín, možno trošičku menej v rámci vrátane tých prestupov. A čo sa týka teda nejakých víz alebo nejakých formálí, tak tie už boli zrušené pre nás, pre Slovákov, čiže vlastne vstup je voľný a je potrebné mať akurát platný pás po návrate. Odporúča sa vždycky tých 6 mesiacov. Z tvojho pohľadu ako letušky, najjednoduchší let, čo si vybrať, odkiaľ letieť, kde prestupovať? No keď sa bavíme teda o tom Kapskom meste, tak ja si myslím, že vždycky je to najlepšie. Ja proste preferujem tie aerolinky, ktoré prechádzajú cez Blízky východ, čiže proste jednoznačne z hľadiska komfortu. Je toto podľa mňa výborná voľba, ale samozrejme dá sa letiť aj cez Afriku. Je tam viacero akože možností, ako sa tam dostať, cez Európu sa dá letieť. Čiže to už záleží od preferencií daného človeka, čiže tie možnosti naozaj sú ďaleko siahle momentálne už. Ja som nikdy tam nebola teda, hej, ale ako vôbec si tam budem hľadať ubytovanie? Keď nechcem ísť, nie som taký klasický cestovateľ, že idem do rezortu niekde a že za mňa cestovka všetko vybaví, hej, že idem s nejakým delegátom, tak kde, akože po čom siahnem? No, v prvom rade si asi treba naštudovať trošičku, dajme tomu tie oblasti v rámci Kapského mesta, lebo samozrejme ako každé mesto možno ešte trošičku viac to platí v tom Kapskom. Je potrebné vedieť, ktoré štvrte sú pre turistov bezpečné. To je napríklad akože Sea Point, Green Point, Waterfront, Camps Bay, Clifton alebo Gardens. Je ich tam možno ešte aj trošičku viacej, ale v prvom rade teda sa orientovať na tieto štvrte, ktoré sú absolútne bezpečné pre turistov a následne napríklad ja to tak štandardne vlastne robím, že si na tých ubytovacích portáloch vlastne vyberiem ubytovanie na základe teda recenzií a čo sa týka Kapského mesta, tak tým, že ten kurz randu ich lokálnej meny voči euru je naozaj veľmi priaznivý pre nás, tak to ubytovanie vychádza veľmi, veľmi lacno. Čiže človek si tam vie dovoliť možno aj trošičku viac toho luxusu ako za bežných okolností. A potom už naozaj proste už je to na základe preferencií. Ty si trošku sa dotkla témy, že luxus a tak ďalej, že vieme si dovoliť bezpečná štvrť a tak ďalej. Takže okrem toho, že Kapské mesto je teda mega nádherné, ako si už povedala, tak asi je aj plné takých kontrastov. Ako si to ty vnímala tam? Povedz možno niečo. Áno, kontrast je vlastne jeden z prívlastkov podľa mňa Kapského mesta, lebo Kapské mesto je jeden obrovský kontrast, či už prírodný, kultúrny, alebo teda vo svojej podstate asi aj historický, ale je to tam cítiť, patrí to k tomu mestu. Tie kontrasty, čo sa týka teda kultúry, tak je tam samozrejme vidieť rozdiel medzi bohatými a chudobnými štvrťami, je naozaj obrovský ten rozdiel. Takže človek proste s tým prichádza do styku, do kontaktu v podstate každý deň. Je to súčasť Kapského mesta, proste človek by sa mal na to nastaviť, že proste, že toto je jeho identita a proste nemyslím si, že by to bolo nebezpečné kvôli tomu. Len treba proste mať na pamäti, že takéto niečo proste v Kapskom meste je bežná vec a netreba zbytočne riskovať alebo sa premávať s nejakými extra drahými doplnkami, dajme tomu, ktoré by vzbudzovali extra pozornosť potom u nežiaducich individuí. Dobre, takže prakticky. Priletím na letisko, vezmem si taxík, autobus. Ako sa dostanem na ubytko? Vo svojej podstate sa dá urobiť oboje. Momentálne som sa dočítala, že ten autobus dočasne nefunguje, ale je bez problémov možnosť si zobrať taxík vopred alebo zajednať transfer, čo možno aj odporúčam. Je to jednoduché, človek vie, čo má čakať, takže a nie je to určite nejakým spôsobom ani drahé, ani nič. Z tvojho pohľadu, ktorú štvrť odporúčaš ako najlepší východiskový bod? Ja si pamätám totiž to, že si mi dizajnovala jednu dovolenku, rodinu, a ty si mi povedala, Luci, tu keď budeš v tejto štvrti, všade sa dostaneš, či loďou, či autobusom, či akokoľvek taxikom a máš to parádny východzí bod. Tak povedz možno v Kapskom meste, ktorá je to štvrť, kde ty by si sa ubytovala?
Ja som bývala v Sea Pointe. Z môjho pohľadu to bolo naozaj v podstate štvrť, ktorá bola takmer v strede, že na všetky strany, čiže nebolo komplikované sa dostať v podstate ani na Clifton alebo Camps Bay, ani vlastne na druhú stranu mesta. Čiže ja by som povedala, že je to možno taká zlatá stredná cesta, ale samozrejme tých dobrých štvrtí je tam viacero. Toto je trošku viac rozsiahlejšie mesto, ako keď som tebe teda plánovala dovolenku, čiže toto sa to nedá úplne takto vymedziť. Ale čo sa týka nejakého premiestňovania sa v meste, tak ja odporúčam naozaj využívať tie Uber, alebo dokonca je tam Bolt. Takže úplne tieto aplikácie. Super. A je to lacné, je to bezpečné a pomerne rýchle, takže netreba úplne že riešiť to, že kde človek býva, aby sa niekam dostal, lebo proste množstvo tých atrakcií Kapského mesta sa nachádza jednak aj mimo samotného mesta. No tak poďme povedať tie atrakcie v meste. Čo teda vidieť v meste? Čo ty odporúčaš určite? Čo nevynechať? A prečo? No určite je to teda tá Stolová hora, keď sa o nej bavíme, dá sa vyšlapať, alebo tam človek môže ísť na lanovke, čo kľudne odporúčam, je to akože super zážitok aj v tej samotnej lanovke, čo je ale také špecifikum Stolovej hory, že častokrát tam vlastne fúka a my to vlastne zo spodu ako keby ani nevidíme, len tá lanovka napríklad nepremáva. Alebo sa Stolová hora proste zatiahne a má hore iba taký oblak. V tom prípade tiež lanovka nepremáva. Čiže to sa môže stať naozaj pomerne často. Čiže moje odporúčanie je, keď človek vidí jasnú Stolovú horu a má informáciu, že lanovka premáva, tak tam má ísť na prvú. Ideálne hneď ráno a aby proste si užil ten pohľad z tej Stolovej hory. Je naozaj fantastický, nádherný, takže toto by mal človek určite ako prvé zaabsolvovať. Koľkokrát si na nej bola ty? Za každým. Takže za každým niekedy aj dvakrát. Takže bol tam pokus aj o výstup, potom sme sa vrátili, lebo neboli sme úplne vhodne vybavení, takže... A čo to znamená, že ste neboli vhodne vybavení? Že... Myslím, že sme to podcenili teniskami, tak topánkami. Chápem. Čiže keď sa balím do Kapského mesta, nie je to, že si zbalím iba žabky a plavky, ale keď chcem mať pekný výhľad, tak si zbalím aj turistické topánky, keď si to chcem vyšlapať. Áno, určite odporúčam a jednak odporúčam nielen, že turistické topánky, jednak odporúčam aj zbaliť si veci proti dažďu, prípadne aj nejakému vetru, ktorý je v Kapskom meste relatívne častý. A špecifikum z Kapského mesta je to, že sa tamto počasie veľmi rýchlo vlastne zmeniť, takže kľudne v priebehu jedného dňa môžete mať aj 4-ročné obdobie a to doslova môže byť, že od 10 stupňov do 25. Aj vás vyfúka, aj vás aj sprchne, proste všetko v jednom, takže... Takže nepôjdem s príručnou batožinou. Ideálne nie. OK. Dobre, takže Stolová hora, čo ďalej? Ďalej by som určite nevynechala štvrť Bokáp, ktorá je vlastne historicko-malajská štvrť. Sú tam také farebné domčeky. Je to veľmi taký známy pohľad, pretože za touto štvrťou sa týči vlastne Stolová hora, takže je to jeden z takých tých najznámejších pohľadov na Kapské mesto. Bol aj na titulke Lonely Planet book. Potom ďalej určite by som nevynechala Waterfront. Je to taká veľmi akože veľmi príjemná štvrť. Sú obchodné pasáže, kultúrne vystúpenia, reštaurácie, je to taký akože prístav a človek akože naozaj má tam takú príjemnú atmosféru, celé to má taký fantastický vibe, že taký prímorský, čiže toto by som určite odporúčala za návštevu. Ďalej by som určite odporúčala Camps Bay alebo Clifton Beach, čiže to sú už potom samozrejme štvrte, ktoré sú trošičku luxusnejšie, ale tie pláže sú tam naozaj nádherné, aj celkovo rovnako ten vibe týchto štvrtí je fantastický, takže ja mám napríklad veľmi rada v Camps Bay, ale jedna z najkrajších pláží je podľa mňa napríklad Clifton, myslím, že tá tretia, tá mi tak utkvela v pamäti. Takže toto je vlastne ďalšia z vecí, ktorú by som nevynechala. A následne sú potom veľmi obľúbené výlety aj na Robben Island, kde človek akože môže trošičku viac sa dozvedieť o teda tej histórii, prípadne sú tam akože rôzne múzea, alebo môže absolvovať city tour, kde proste sa dozvie viacej o tej histórii mesta. A toto si možno povedzme, že keď už nechcem byť iba v meste, ale chcem si teda urobiť aj tie výlety, čo si aj spomínala, že sú možné výlety do okolia, že určite netreba zostať iba v meste, ale nechať si na to trošku viacej času, tak
Ako to potom absolvovať? Naplánovať si to dopredu, ísť na vlastnú päsť, alebo existuje nejaký sprievodca, alebo ako to vôbec tam idem riešiť teraz? No sú v podstate v zásade dve možnosti. Človek si buď prenajme auto a ide Áno, sám. Treba mať na mysli, že tam jazdia opačne, čiže na opačnej strane, takže na to sa treba psychicky prepraviť. Možno pre niekoho to nie je problém, ale teda treba akože vedieť. Alebo si teda ideálne prenajať nejakého sprievodcu, alebo sú to také takzvané day tripy, takže celé sa to dá zmestiť v podstate do jedného dňa, také tie blízke atrakcie. Napríklad teda taký častý okruh je vlastne na ten Cape Peninsula, kde vlastne človek navštíví Mys Dobrej nádeje, Simonstown, prípadne Houts Bay, Kalk Bay, alebo teda akože tieto priláhlé oblasti, pôjde takou jednou z najscenickejších ciest na svete. Chapman's Peak sa to volá, je to vlastne cesta vytesaná, 114 zákrut, vytesaná do skaly. Je to nádherná, jedna nádherná cesta, akože veľmi veľa sa tam točí motoristických reklám práve z tohto dôvodu. Treba to podľa mňa vidieť, sú tam krásne výhľady. A toto všetko sa dá vlastne zmestiť do jedného dňa. Čiže, sú tam tie fotopointy? Určite, a je ich veľmi veľa. Takže toto je, dajme tomu, jednodňový alebo dvojdňový výlet. To záleží od toho, že koľko má človek potom času. Ešte by som určite chcela spomenúť aj Vinice, pretože to je jedno zo špecifík z Kapského mesta. Už sa k tomu blížim, áno, že jedlo a pitie. Áno, tak môžeme premostiť. Môžeme, poďme k tomu vínu, no. To sme sa bavili totižto. Áno, Kapské mesto je veľmi špecifické, samozrejme. Má fantastické víno, má na to fantastické podmienky na to víno. Je to jedna z najstarších geologických pôd na svete, čiže to víno v danom prostredí chutí jedinečne. Takže... No tak ale to opíš, že čo to je, že chutí jedinečne? Ja preferujem určite biele vína, ale sú veľmi svieže a majú taký jemný citrusový nádych, takže toto určite odporúčam milovníkom bieleho vína, ale majú jednu špecifickú odrodu, čo je práve červené víno, je to piňotáž. Viac menej pestuje sa teda akože iba tam a určite odporúčam ochutnať a párovať potom ďalej s jedlom. A čo sa týka tých možností, kde to ochutnať, tak tých tam je naozaj akože viacero, pretože Kapské mesto je doslova obklopené takýmito svetoznámymi vinicami, ako je Grotte Constantia, French Oak, Stellenbosch, Parl, to sú jedny z najstarších oblastí týchto viníc. A všetky sú krásne že spravené, že človek tam naozaj môže stráviť aj týždeň. No, to som sa išla pýtať, že koľko si mám vyhradiť času a ty vravíš, že týždeň. Že kľudne aj týždeň, akože ja kebyže mám čas na rozdávanie, tak tam idem doslova, že proste za vínami a idem si to vyskúšať, idem sa kochať tými výhľadmi tých dolín, tých údolí, kde proste ten vinič rastie. Je to naozaj veľmi pekné upravené. Je to na úrovni pre aj náročnejšieho klienta. Čiže určite odporúčam. A dostať sa tam je kvázi jednoduché, že buď si človek akože prenajme teda auto, alebo teda zase sa tam môže nechať odviesť, alebo si urobiť nejaký day trip. To už záleží od toho, že koľko času tomu chce venovať. No, kombinovať víno sa dá s fantastickým jedlom. Tak sa dotkneme možno aj témy, že čo ochutnať v Kapskom meste, čo je také možno špecifické, možno zvláštne. A čo tebe chutilo najviac? Ja som veľký fanúšik meska, takže určite aj celá Juhoafrická republika je veľkým rajom pre mäsožravcov, čiže že jednoznačne z tohto pohľadu proste treba vyskúšať tie ich stejky, prípadne napríklad aj také cudzokrajné ako pštros, to je jedno fantastické mäso, je niečo ako najjemnejšia sviečková, akurát, že zdravšie, ešte trošičku také viac svieže, ako keby na tú chuť, čiže akože toto je jedna rovina, že naozaj, že pre tých milovníkov mäsa druhá rovina je samozrejme seafood, čiže proste morské plody, je to čerstvé, chutí to fantasticky, mieša sa tam vlastne korenie, teda to africké s tými európskymi prísadami, že má to svoju špecifickú chuť, je to výborné, akože veľmi to ladí k vínu. A potom sú tam samozrejme potom také prieniky tých chutí, ako som spomínala, že tých historických, čiže či už vlastne teda tá indomalajská kuchyňa sa mieša s tou pôvodnou africkou, čiže sú tam potom aj takéto vlastne jedla, ktoré sú šmrcnuté teda tou malajskou kuchyňou vo všeobecnosti, čiže patrí to k tomu, treba to ochutnať, akože také tie tradičné sú asi boboty, myslím, že to je nejaké mleté mäso s
sušeným ovocím v nejakej kruste. Treba ochutnať. Myslím, že ja som toho není veľký fanúšik, ale prečo nie? Ktoré z miest, ktoré si videla, navštívila, v tebe zanechalo nejaký špeciálny dojem a prečo? No teda jednoznačne moju top rebríček pozostáva teda z Kapského mesta, to je na number číslo 1 a práve z dôvodu tých prírodných kontrastov je to naozaj niečo, čo človek proste si zapamätá. A veľmi sa mi páčilo aj v Rio de Janeiro, je to rovnako svojím spôsobom asi veľmi kontrastné mesto a rovnako zasadené v prírode, v tých prírodných kontrastoch má čo ponúknuť. Ráda by som sa tam vrátila znovu a páčilo sa mi a veľmi aj v Sydney napríklad. A potom by som mohla akože listovať ďalej a ďalej, lebo ja nemám vlastne asi miesto, kde sa mi úplne nepáčilo, takže... Keď sme hovorili, že teda treba si vyčleniť viacej času, možno nestačí 5 dní, hej, taký krátky trip, tak ako to vidíš s tou dĺžkou ty z tvojho pohľadu? Čo by si odporúčala najviac, aby si to naozaj vychutnali naplno, aby tie zážitky boli z všeho chutí a aby aj všetko dokázali ochutnať a vidieť to, čo by mali? No, ja som nad tým rozmýšľala, že keďže ja som tam bola veľakrát, tak ja som to dokázala vtesnať akože svoju dovolenku do 5 dní, ale človek, ktorý tam ide prvýkrát, tak je to neskutočne náročné. Potom proste taký ten itinerár je potom strašne nabitý. Čiže človek... aj potom lete, keď niekto nie je zvyknutý. Áno. Takže ja by som určite odporúčala aspoň ten týždeň na to Kapské mesto to si vyhradiť s tým, že vlastne človek ráta s tým, že už je tam aj nejaký ten trip v okolí. Ideálne by som povedala, že kľudne aj 10 dní, pretože málo kto vie napríklad, že z Kapského mesta sa dá ísť aj na safari. Oni sú tam akože v blízkosti Kapského mesta sú aj tieto možnosti. A už keď tam človek je, tak proste prečo to nevyužiť na tie 2 dní, takže človek si to takýmto spôsobom vie aj trošičku ešte spestriť viacej. A napríklad, keby som chcela to safari, to dopredu si musím? Alebo nájdem tam nejaké také tie pointy po meste, kde si objednám takýto zájazd alebo takýto trip? Dá sa to aj na mieste. Ja väčšinou tieto veci riešim cez internet, čiže si pozerám vyslovene cez cestovateľské portály nejaké odporúčania a na základe toho sa potom rozhodujem. Toto bola moja skúsenosť aj v minulosti, keď som chcela trošičku viac sa dozvedieť o Kapskom meste, tak som si vlastne objednala vlastne na jeden výlet sprievodcu a dokonca tak sme sa dali do rečí, tak sme sa spriatelili, že doteraz si vlastne píšeme a za každým ma vlastne sprevádza Kapským mestom a vždycky je to o niečom inom, lebo je vlastne lokálec. Takže keď pôjdete do Kapského mesta, Miška vám dá kontakt. Je veľmi fajn, takže určite rada. Čo ti najviac utkvelo v pamäti? Povedz nejaký zážitok, ktorý keď si povieš, že Kapské mesto, tak to bolo toto. No pre mňa to je asi výhľad z tej Stolovej hory alebo výhľad na Camps Bay. Myslím si, že toto sú také 2 silné zážitky. A ešte jeden by som pridala, ešte Cape of Good Hope, akože jednoznačne ešte mi z dobrej nádeje, lebo tam človek proste, je to taká kolíska civilizácie svojím spôsobom, takže človek proste tam cíti tú energiu tých 2 oceánov, hoci to nie je priamo to miesto, kde sa oni spájajú, ale proste je to tam cítiť, jak sa spájajú tie morské prúdy, to počasie sa tam neskutočne mení, príroda je tam divoká proste, takže toto sú také 3 miesta, kde som si povedala, že wow, že som strašne rada, že som toto mohla vidieť. Miška, keď sa tam vraciaš toľkokrát, alebo už keď už aj po tej tvojej letuškovskej ére, keď si sa tam vrátila niekoľkokrát na tú dovolenku, tak je niečo, čo ťa naučilo to mesto? Že vieš, že niekedy sa vraciame na miesta preto, lebo sme tam niečo silné zažili, alebo sme tam zažili nejaký osobný zážitok svoj, možno nejakú premenu svoju, alebo niečo. Je niečo takéto, čo ťa cesty učia? No mňa cesty podľa mňa osobnostne naozaj veľmi obohacujú. Vždycky mi tak otvárajú kúštik po kúsku vlastne tie obzory, takže toto je pre mňa asi také najviac, čo ja si nosím z tých ciest, že vidím, ako tam ľudia žijú, že vlastne ako sa dá žiť inak. Proste vidím aj, nezatváram oči pred tými negatívami, ale proste akože vnímam to ako súčasť toho miestneho života, čiže proste si z toho vždycky odnášam aj trošičku také možno aj pre mňa také vnútorné ukludnenie, že proste, že ľudia žijú v rôznych svetoch a proste že niekedy naozaj stačí málo, aby som sa cítila trošičku lepšie, aj keď žijeme tuto na Slovensku, tiež máme svoje problémy a niekde riešia zase úplne iné. Takže
Takže proste podľa mňa ma to takým spôsobom osobnostne obohacuje. Naša Táňa Pelikánka, ona má takú frázu, alebo ona razí takú teóriu, že cestovanie by malo byť súčasťou vzdelávacích osnov v škole. A možno, že to je niekde aj, kde sa to stretáva s týmto tvojim názorom, že v podstate otvárať si tie obzory cestovaním, tak veľa sa aj človek učí. A ty asi vedieš aj decka k cestovaniu, či? Áno. Ja s týmto inak súhlasím na 100%. A vlastne deti moje už cestujú vlastne od 1 roka so mnou a vlastne ich taký prvý výlet bol na Kanárske ostrovy so mnou. Prvý výlet na Kanárske ostrovy, super. No bolo to rovno po covide, čiže vlastne až taký veľký výber sme nemali, ale bolo to super a vlastne doteraz je to obrovská motivácia, ako náhle niečo od nich chcem a slúbim im, že niekam pôjdeme, tak sa môžem 100% spoľahnúť, že sa to stane. Jasné. A ja mám takú snahu, že na konci každej našej epizódy budeme mať rovnaké otázky na našich hostí. Takže ja ti teraz budem dávať otázky, na ktoré sú veľmi krátke odpovede a určite budeš vedieť na ne odpovedať, to sa nebojím. Takže začíname. Ak by si mala túto krajinu alebo toto mesto opísať 3 slovami, ktoré by to boli? Kontrasty, gastronomia, príroda. Tvoje odporúčanie pre človeka, ktorý tam ide prvýkrát? Dobre sa zbaliť a dať si dostatok času na to mesto. Vyhradiť si dostatok času. Jeden tip, čo ochutnať? No, ja by som povedala top štrosie mäso. Dobre, čo neochutnať? To nemám. Musíš. Nemám. Nie je niečo, čo ti nechutilo? Ja veľmi nepreferujem takú indickú kuchyňu, čiže z môjho pohľadu, že toto nie je smer, ale tak veľa ľudí s tým nemá problém. OK. Čo jednoznačne nevynechať zo zážitkov, okrem Stolovej hory? No tak povedzme, že ten mis dobrej nádeje. OK. Dobre. Chcela by si sa tam vrátiť ešte? Áno. Prečo? Čo si ešte nevidela? Tak ešte by som sa išla pozrieť po Garden Road, išla by som do toho Hermanusu a išla by som trošičku potom zase viacej za hranice toho Kapského mesta. A zároveň by som si dala pár dní zase v Kapskom meste zase pre tú atmosféru. Takže kedykoľvek. Určite áno. Čo ťa najviac prekvapilo v dobrom v tej krajine? Boli veľmi milí ľudia. Myslím, že to som nečakala, že na to, že vlastne veľa tých obyvateľov je vlastne európskeho pôvodu. Boli takí uvoľnení, naozaj to bolo proste cítiť, že to slniečko tam asi robí svoje, takže tá atmosféra bola veľmi dobrá. A pozitívne ma prekvapilo v podstate skoro všetko, no gastronómia ma veľmi prekvapila, že to bolo jedno z najlepších asi gastronomických zážitkov, ktoré som ja zažila. Teda to ja rada ochutnávam a tade som ochutnávala, ale toto je proste to spojenie tých chutí a fúzia tých krajín, že Afrika a Európa je fantastická. Ja tu mám ďalšiu otázku, že ako sa ti komunikovalo s miestnymi, ale vlastne to si práve povedala, hej, takže si odpovedala. Ale aký je ich prístup k turistom? Ako to oni majú tam celkovo? Nemyslím, že by boli nejakí akože vyhranení voči turistom, takže to bolo akože príjemné, takže ako náhle človek niečo potrebuje, tak ochotne pomôžu, takže vôbec som nemala pocit, že tam je nejaká bariéra. Najintenzívnejší zážitok, možno sme už spomenuli, že to je možno ten výhľad z tej Stolovej hory. Áno, to sme sa už dotkli, tá Stolová hora, alebo teda ten mis dobrej nádeje asi. Niečo iné ešte? Ešte také miesto, skade má človek pohľad na Camps Bay a prípadne možno ešte aj Lions Head by som vyzdvihla, to je tiež vlastne súčasť Kapského mesta, je to kopec, ktorý sa tiež týči nad Kapským mestom a máte z neho krásny výhľad. Dá sa vyšlapať za hodinku, takže možno ešte aj toto by som pridala. Ďalšia destinácia na tvojom zozname cestovateľskom, kam sa chystáš? No, tie sa striedajú, ale povedala by som, že to bude Okinawa. Ty teraz celkom pracuješ s touto destináciou v Pelikánovi, či? Trošku áno, ale na mojom zozname už je 10 rokov, už by sa to patrilo, aby som sa tam konečne dostala a pozrela. Ok, aký dlhý je ten tvoj cestovateľský zoznam? Veľmi, veľmi dlhý. A tie priečky sa menia podľa toho, že kde zožením lacnú alebo dobrú letenku, by som povedala, že tak sa to mení. A potom samozrejme na aké obdobie, lebo samozrejme, že sa niekde nejdem trepať, keď je najvyššie turistické obdobie. Ja toto napríklad nemám rada, takže chodím kvázi, že v takých tých hraničných obdobiach, ako keby kvázi, že jar, jeseň, vtedy sa mi najlepšie cestuje. No ale veľmi dobre, že to spomínaš, toto obdobie, lebo aké je ideálne obdobie na návštevu Kapského mesta?
Aký No je oni ten tým, čas? že vlastne je to južné pologula, tak majú presne opačne jar, leto a jesen, zima, čiže vlastne keď my máme zimu, oni majú vlastne leto. Ja by som odporúčala, podľa mňa zase, ja si myslím, že najkrajšie je to proste na jeseň a na jar, čiže keď je tak príroda relatívne ešte zelenšia, alebo už sa zase sfarbieva. Pocitovo akože je teplotne je to určite príjemné, počasie je príjemné a človek sa proste nezmrzne ani sa nespotí. A je tam menej turistov určite. Takže za mňa určite by som odporúčala proste naozaj ten september, október až do novembra a potom zase nejaký február až možno máj. Miška, my sme v úvode nepovedali, že ty si vlastne v Pelikánovi zastávaš takú pozíciu, že travel designer. Takže čo si máme pod tým predstaviť a kedy sa môžu na teba poslucháči a naši diváci obrátiť? Že keď chcú čo konkrétne? Alebo keď nevedia, čo chcú? V oboch prípadoch, že príjmam obidva prípady, takže v prvom rade, že pokiaľ človek vie, čo chce, tak samozrejme tú dovolenku mu viem podľa ich preferovaných dátumov samozrejme nejakým spôsobom nadizajnovať, prispôsobiť to tomu ich časovému rámcu. Viem im odporúčiť rôzne miesta, možno aj napríklad atrakcie, čiže takýmto spôsobom to viem prispôsobiť priamo na mieru. Zároveň aj keď človek nevie, kam chce ísť, ale má napríklad predstavu, že chce ísť do Ázie, tak aj takýmto spôsobom vlastne viem vymyslieť alebo pripraviť tú dovolenku zaujímavým spôsobom, že aby neostal na jednom mieste, ale naozaj, aby tam mal proste zahrnuté aj nejaké prelety, dajme tomu, aby tu navštívil v rámci tej Ázie viacero destinácií. Čiže viac menej je to naozaj taká dovolenka na mieru. Vieme mu zabezpečiť aj hotely, vlastne presuny, transfery, aj samotné atrakcie, čiže to už záleží od toho potom, aký je vlastne jednakže rozpočet, aká je predstava teda samotného klienta o tej dovolenke. Ja som to už raz využila, čo sa týka takéhoto dizajnovania. Viem, že to robia aj ostatní kolegovia, že sa na teba obracajú, takže vrele odporúčam. My túto epizódu trošku rozšírime o Kapskom meste aj na našom webe, takže potom ešte si dopracujeme nejaké možno miesta, možno niečo o nich viacej napíšeme, možno odporúčime čím letieť a všetok tento obsah potom nájdete na našom webe, ktorý bude k podcastu a všetko to bude pod touto epizódou, nájdete tam všetky odkazy, ktoré môžete kliknúť. Miška, veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla, Ďakujem. že si s nami podelila o tvoju veľkú srdcovku, o Kapské mesto a ja si myslím, že toto nie je tvoja posledná návšteva v tomto podcaste. Myslím si, že prídeš ešte viacerokrát, keďže si tých krajín videla naozaj veľa. A ďakujem ti ešte raz a teším sa na ďalšiu návštevu. Ďakujem a ja, bolo to veľmi príjemné.